Počkaj, ide to za tebou, ide, dobre. Znova, hej, 15 teraz, poďme, ideme. 15, 14, banán, jablko, hrušnica, 10, 9, 8, jablko, neviem, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, Martin nás sme v tvora pitli, tak. Nebudem utekať, proste hej, od spawnu iba. ďaleko, ako debil. Tam chcem Jasné. nejak toto. Musíš sa Akože kompenzovať. 5000 blokov, jasné, že nebudem. No, jak si ubral. Kámo, videli si náš to moje video do Truth, alebo jak sa volalo to video? Jasne, že hej. Ja iba trošku, iba som pozrel to o tom čítavaní a to je všetko. Čo tam bolo? Nič proste vyprával, človek mal depresia zo života. Aaaa, ty to drevené! Kde je Martin, ten pomalý nejak, no? No, však Martin, proste. Zabil som prasa, čo chceš. Ja, on má village, to je GG. Constitutional GG? Plains. Nugget. A má tam Heyberly. A má to je kováreň? A nie, to je len komín. A má tam kostol, ježiš, on má boha pri sebe. Debil. Prisahám. On je reálne vtipný, to cháva, nechám, jak to robí. Generálne to je proste Ja, vtipný.